pripraviť náš preliv na tie kuracie prstička. Čiže zbývajúci cesnak rozpučíme a nasekáme. Cesnak presunieme na panvicu. 50 gramov masielka pridáme na ten cesnak. Studená panvica, nič nerobíme. Až teraz zapneme ohne. Ale ohne budeme takzvané na najslabšom ohníku. Ešte jednu limetku nakrájame na plátky. Cesnaček a masielko spolu kooperujú na miernom plameni, aby nám to nezhorelo. Orestovaný cesnak na masielku na miernom ohni preložíme našimi 5 kúskami limetky. A teraz príde na radu smotana, šlahačková 33%. Vylejeme to tam. Máme náš výpek z mäska, ktorý tam kľudne môžeme pridať. Parmezanovú koštičku, ktorú sme si ušporili, vhodíme do omáčky. Tí, čo nás sledujú pravidelne, toto je tá petržalka z minula. Použijem ho, pretože som asi jediný, kto ho dokáže použiť. S novou lyžičkou naberieš a okoštuješ svoju vznikajúcu omáčku. Ukáž tú lyžičku aj s tou omáčkou. No. To je ono. Náš preliv alias limetkovo-cesnaková omáčka je hotová a ideme nalievať do lodičiek, nech môžu ísť na cestu.